Čo by si robil, ak by v zákulisí, tu, niekde v tvojej blízkosti, 20 metrov od teba, bola Nela? No, tak to musel by si to skúsiť, neviem. Ty by si sa s ňou, ja neviem, napríklad chcel ešte niekedy stretnúť? Áno. A čo by si jej povedal, keby si sa s ňou stretol ešte niekedy v živote? No to, že som sa do nej zalúbil. A ty by si bol taký frajer, že by si jej vedel normálne do očí priznať to, čo si priznal mne? No, možno asi nie. Môj zlatý Zotko, môj. Dodo, mám takú príjemnú, jemnú ručičku? No dobre, už to nenaťahuj. Nela Potisková, by som teda doplnil, samozrejme. Neli, ahoj, čau, odskávať ťa. Ahoj. No čau. Ako? No, teraz už odaj dobre. Počúvajte, mama, poď sem s babkou, poďte. Poďte, ideme tu si sadnúť dozadu, necháme. No, Bilo, ja viem, čo ti ide. Ja chcem dať láske mladých ľudí priechod, dobre? Dobre, dobre, dieťa. Ja to žerem. Ja som ani netočil, že sem prídeš. A spomínaš ešte na to, keď si bol u nás? Áno, spomínal. A páčilo sa ti? Áno. To som rada. Ešte sa hráš s psom? No, hrávame sa s psom. A ja mám, vieš, akoho veľkého? Stredoazijský pastierský pes. Ja, obrovský. To je odaj veľké. A čo hovoríš na Vila? No, ale on vie strašne dobre naťahovať. Áno, tomu ide. No, tomu ide. Asi najlepšie. Dodo, počúvaj, ja som sa rozprával s Nelou pred reláciou a Nelka mi hovorila, že ona bola unesená z tvojho hereckého výkonu. My sme boli úplne v šoku všetci do jedného. Jemu režisér povedal vetu a on ju zopakoval, ale že v sekunde, na prvú klapku, to nerobíme ani my. Normálne bol úžasný. Vieš, to sú také chvíle, keď... A dneska je asi naozaj tretí záťaž vystúpeň, ale... Keď človek sedí a proste rozmýšľa o tom, že aké blbosti rieši. A to je za každým, keď ja pozerám modré z neba. Ja si myslím, že toto sú celebrity, toto sú ľudia, ktorí sú hviezdy a ktorým by sme mali, ja neviem, znášať každý deň modré z neba, pretože to je klobúk dole jeho mamine, ktorá je tiež úžasná žena a ja... A mňa to veľmi posunulo ďalej, to, že som sa s ním stretla a... A viete, čo je úplne najkrajšie? Keď človek príde a stačí, že sa usmejem a niekomu urobím radosť, tak to je super. Dodo, no. Poviem to tak ľudovo, že vlastne ona sa dotkla tvojho srdca. Dodo, prehnal som to? Nie, nedelná chvíľka poézie. Nedelná chvíľka poézie. Ja ťa milujem. No tak keď ty mňa, tak aj ja teba. Počúvaj ma. No. Nebuď len teraz frajer predo mnou, tam bude aj pred ňou, no, čo si sa aj to, čo? Pýtaj sa, Bože. Nie, že pýtaj sa, tam jej, opíš svoje pocity, teraz zahraj nedelnú chvíľku poézie, tam smerom k nej. Budeš taký frajer, alebo len do mňa tu budeš ironicky ma podpichovať. No, ale ja som to fakt myslel vážne. Čo som spravila? Nič! Dobre. Ja spravila si dobre, že si sem prišla, tak ti poviem. Dodo, vieš čo? Ja, pozri sa, ja to nechám na teba. Napokon, prečo by som tvoje pocity z teba ťahal? Veď, ty keď to budeš Nelke chceť povedať, tak jej to povieš. Tak, dohodneme sa takto?
Poviem, je to mimo kamier. Ja to rešpektujem. Je to... Ja si myslím, že je to úplne v poriadku. Nemusí všetko verejnosť vedieť. Správne, Dotko. No. Dobre na to ideš. Prosím ťa, tá pieseň, ktorú ty spievaš v Búrlivom víne, to nie je pieseň napísaná pre Búrlivé víno, že? Nie, nie, nie. Tá pieseň vznikla tak, že mne Tomi Popovič poslal niekoľko skladieb na rozhodnutie, ktoré by som chcela spievať a mne sa najviac z toho páčila táto. Tak som to išla nahrať, vyskúšali sme to. No počkaj, Nelka, ja som teraz už niekde stratil v polovici. Počkaj, čo si nerozum, poď ešte raz. Ja som ti nepochopil, že akože je to on napísal, ale Barbora on napísal. Rákovská. Chcel by som v tom ako mať... text napísala Barbora, ale on a hudbu napísal on. No, áno, no, ty normálne už hudbu. Som to normálne. Som no a... Ty... No a tým pádom som si vybrala túto skladbu a naspievala som to normálne v štúdiu s ním a nejak to takto vyšlo, že Markýza to niekde objavila a pustili si to a zapáčilo sa im to a zrazu to tak použili a pre mňa to bol absolútny šok, že to sa tam dostalo a je to úžasné. Úžasné je to, že to počujú 100 000 slovenských domácností vždy v pondelok, útorok, štvrtok a piatok večer a stal sa z toho naozaj taký seriálový hit. Nela, ja som záverne povedal, že teda pondelok, útorok, štvrtok, piatok, pretože táto pieseň v stredu ešte vlastne vo vysielaní nezaznela. Myslíš si, že mohla by si jej spraviť teraz takú stredajšiu premiéru a možno v mnohom aj pre teba. Dodo, súhlasíš? Áno. Nela Pocisková, ústredná pieseň populárneho slovenského seriálu Búrlivé víno. Z nás skúša sa nás, denne aj stokrát sa nad sebou zamyslím. Pozriem sa späť a kráčam vpred, svoj život si nezmením hneď. Zmierme sa už s tým, že osud je v nás, naozaj je to tak, na čo chcieť nemožné. Chcem šťastie nájsť, tak kde má. Že raz príde všetko, čo má. Lásku nečakám, lebo znemožním im vzlet. Počkám si snáď na ďalší svoj sen. Tentokrát ma posunie vpred. Blúdi v pochybách, tak čo vlastne chcem dnes? Duša nevie raz, v sebe sa nevyzná. Chcem šťastie nájsť, tak kde má. Ja len, že ti ďakujem. Každý jeden z nás skúša sa nájsť. Skúša nájsť. Strácam nádej.
neviem sa nájsť. Nela Pocisková.